A to spojenie sa týka vlastne, ako by som povedala, že spojím to uvoľnenie, ten spôsob uvoľnenia so spôsobom nastavenia určitého systému. Že vlastne ako pocit slobody nemusí spočívať v absolútnom ako odstránení všetkých hraníc a vlastne, že môžem robiť čo chcem, kedy chcem, ako chcem, ale myslím si, že skutočný pocit slobody spočíva v tom, že si dokážem vytvoriť plán na daný deň, ktorý vychádza samozrejme z mojich cieľov a vlastne krok po kroku slobodne tvorím s vedomím, že vlastne si tvorím prakticky svoj vlastný život. A tam sa ako dostaví ten pocit slobody, že tam nie je pocit zneslobodnenia z toho, že mám povinnosti a že musím niečo robiť a tak ďalej. Ale je tam zmysluplný pocit slobody, ktorý vychádza z toho zvedomia, že ja si vlastne takto vytváram svoj život, ktorý mám vo svojich rukách a mám v ňom systém a môžem sa v ňom cítiť slobodná. Toto je niečo, čo je o mnoho zmysluplnejšie a idem do toho a budem zdieľať ďalšie svoje skúsenosti a poznatky s tým, že ako sa mi v tom darí a čo mi to vlastne všetko prináša. Majte sa krásne.